Ste priatelia a nepriatelia, jahôdkovci, jahôdkovci. Tak je koniec januára, už je 1. február a mala by som natočiť, čo som prečítala v januári, čo som minula, ale chcela by som robiť aj také videá na konci mesiaca, že proste aké novinky a takto. Tak, prečítala som. Vlastne dočítala som z decembra túto knihu Muži vs. ženy. Žiaľ, nechcete odo mňa obsah a také veci. Také nem to. Ja také neviem. A nezapisovala som si, ktorej príbeh sa mi tam páčil. Ani nič. No. Máme tu ešte v taške volačo. Spapala som toto z adventného kalendáru. Müsli mixy čoko pomlčka ládování. Biela čoko, krupavý pomeranč, mliečná čokoláda. Bolo to dobré, s jogurtíkom som to papala. A môže to už ísť do koša. Tak, od kamarátky Jarky, modré z neba, s papami. Stále si neviem navyknúť, že tam mám pozerať. Potom, toto som spapala. Myslela som, že to nespapám. Potom, ďalšie müsli jahodový mix. Tiež s jogurtom som spapala. Minula som konečne tento šampón a nechcete vedieť. No skôr som bola tak na tom, že proste, že umýla som si vlasy a každý druhý deň som si musela umyť. Ale pritom len stredu a v nedeľu si umývam vlasy, hej. Ale nejak sa to potom zlepšilo. Tak toto, ešte som, čo som natočila naposledy, že čo som prečítala september, október, november, december, tak tam som toto chcela ukázať, ale nevšimla som si to. To bol taký parfémik. Ak by som mala dostať nejaký parfém, tak takýto maličké, lebo milión rokov bude trvať, kým to miniem. Tak, potom som sa rozhodla, že v týchto videách budem aj ukazovať, čo som uhačkovala. Uhačkovala som tento šálik, ktorý ste mali možnosť sledovať na TikToku, ako hačkujem. Aj video na TikToku je, že toto som urobila. Toto by bolo možno aj 50 eurové. Alebo 40. Takéto veľké som myslela, že za 30, no ale... Ale... Na stránkach, kde sú hačkovanie a takéto vec, tak tam hovoria, že mám si... Má človek rátať, že za hodinu, koľko... Že... Na hodinu nech si dá nejaké prachule a potom to dá dokopy, koľko hodín to trvalo vyhačkovať, uhačkovať. A podľa toho dať cenu. Tak, tieto dve veci som uhačkovala a teraz hačkujem toto. O dva dni to bude hotové. Tak, máme tu papierik. Tak. Že v januári, čo mi prišlo poštou? Knihy Juraja Gerbela. Potom, pre kocúra sme kúpili prepravku. Pre psa
obojok a náhubok. Predtým krytý záchod, pierka na hranie, dala aj kamoške a ešte jedno chcem dať, lebo mi prišli tri rovnaké, lebo som nerozumela v tej objednávke, že čo. Ja, koľko follow na TikToku, YouTube, Instagrame. A že potom koncom februára by som povedala, ako sa to zmenilo. Takže teraz to ešte nebudem robiť, lebo nie som pripravená. Rozmýšľam nad tým, veľa chcete, aby som vás pozdravila. Že by som vás pozdravila... Napadlo ma teraz. Pozdravujem toho, čo mi napísal, že zo mňa to ide ako so chlopatej deky. Áno, viem, že YouTube není pre mňa. A tak... Ale nevadí. Proste, keď som sledovala Stejka, youtubera, a chodia mu darčeky od fanúšikov a tak, a píšu mu tam, nech pozdraví toho, tamtoho. A ja hovorím, aké by som ja bola slávna. Chceli by, aby som ich pozdravovala, tak ich všetkých pozdravím, ne? Viem, aké je to náročné. Inak ľudia, nemusíte sa líška, nemusíte hovoriť, že proste, že my vás milujeme, my ste na moja, naša obľúbená TikTokerka, pozdrav nás. Ak to píšte len kvôli tomu, aby som vás pozdravila, nemusíte to písať. Hlavne, keď vidím, že ma vôbec nesledujete. A že obľúbená TikTokerka. Ale nevadí. Tak som chcela urobiť to, že po toto video, ak mi napíšete, že chcete pozdravovať, môžeme to urobiť aj formou toho, že by ste napísali. Ako proste v tom želaní, že to zrejlo v takto pokážu. Čo televízii chodí? Že proste niečo tomu psom kamarátovi, priateľovi, kamoške odkazujú. Hej, no ale hudbu by som nepúšťala, lebo na YouTube je to zakázané. A proste by som... niečo vymyslela. Nebolo by to také, ako by ste si predstavovali, ale chcela by som to skúsiť. Lebo na TikToku pozdravu videá, kde mám pozdravovať. Je mi to ľúto, že to nerobím. Lebo buď mi napíšete na Instagram, ale len koncom mesiaca by som potom urobila video, kde by som všetkých pozdravovala. Alebo že táta má narodeniny vo februári. Tak by som chcela pozdraviť a teda a teda. Alebo meniny. Proste ako v tých reláciách na želanie. By ste mi napísali túto básničku, mi pre ňu povedz. No proste vy poznáte tie relácie, kde sú na želanie veci. V
Filipko, čo robíš, na? Keď som mu predkazala. Ja si pôjdem na chcela by som aj oné. Na konci videa, na konci mesiaca hovorí, akých youtuberov som pozerala. No. Čo som vravela, že mi prišlo poštou tie knihy, potom poštou mi prišlo aj to prekocúra, ten záchod a všetko. Či by ste chceli zvlášť na YouTube video, že pošta? Tu mám, že budem len tých pozdravovať, čo mi napíšu na YouTube a čo by chceli tej dotyčnej osobe odkázať a tak. A aké sú ich obľúbené veci, aby som cez Snapchat aplikáciu vedela pozdraviť. Čiže napríklad psa, mačku, koňa. Mám tam pizzu. Mám špagety, neviem teraz. Proste čo sa dá vyhľadať na Snapchate. A cez to by som možno pozdravovala. Tak. Čo by som ešte ukázala? Neviem. Ale to viem, že musím ísť na záchod. Ja a ešte vám ukážem, čo mám rozčítané. Rozčítané mám toto, to by som už dávno prečítala. Za 2 dni alebo za celý deň. Potom tretiu časť k tejto knihy mám balzam na perách či rúši, čo to je? Toto. Myslela som si, že to včera dočítam, aby som dneska neukázala len jednu knihu. Ale ja som bola lenivá. Celý deň som prespala. Tak a potom čítam tento časopis Čarovné Slovensko, november 2018. Tam mám ďalšie Čarovné Slovenska, tu mám Evy, a tak. Tak potom to idem natočiť, čo mi dneska prišlo poštou. To potom dám na konci februára. Len teraz žiaľ viem, že nikto mi nenapíše k tomuto videu. Čo už. Nechcem vás si toho vytierať, ale napíšte čo pod to video. Hlavne ohľadom toho pozdravovania, ohľadom toho, či chcete tú poštu, čo mi prišlo v januári, zvlášť video na YouTube. No, zvlášť video z narodenín a na Vianoc, čo som dostala, už nebudem robiť. Takže to už len na budúci rok, tento rok, no. No dobré. To je vše, přátelé.